nádherne. Prekolo. Let's go!
Koniec! Vidno, že vás divákov naozaj tento zápas prebral a bolo počuť povzbudzovanie. Tak to má byť. Borcom to dodáva energiu. Poprosím obidvoch borcov, aby sa postavili do stredu ringu. A zápas sa končí 2-0 na body, to znamená, že jeden z rozhodcov dal remizu a víťazstvo si ho domov odnesie Ivan Bartek, Serbia!